Ak si chcete dať niečo chutné a zdravé, sú pre vás tyčinky Fit Nature tou správnou voľbou. Obsahujú jablká z našich vlastných sadov a vďaka zlepšenej receptúre sa v nich nachádza mimoriadne vysoký podiel jablčnej vlákniny. Neobsahujú konzervanty a umelé prísady a preto sú pre vás okamžitým zdrojom zdravej energie. Vyskúšajte širokú paletu prírodných chutí Fit Nature.